kamoši, máme tu nový recept, ale to nie je jediná novinka. Liana totiž prichádza s parádnou karamelovou polevou hotovou raz, dva a bez pálenia cukru. Preto si upečeme čo? No predsa nadúpané karamelové veterníky. Základ tvorí bezlepková odpaľovaná hmota a dva krémy. Zlatý krém je zjemnený smotanou a druhý klasický karamelový. Karamelovú polevu si pripravíš úplne jednoducho, môžeš zabudnúť na topenie fondánu, polevu stačí zmiešať s praškovým cukrom a pár lyžicami studenej vody. A najlepšie na tom je, že si vieš hustotu polevy prispôsobiť vlastným potrebám. Ak chceš krémovejšiu konzistenciu, stačí pridať trochu masla. Poleva na dezerte krásne drží a pre tých, ktorí sa nechcú trápiť s pálením cukru, si vedia pripraviť aj rýchlu verziu krému. Vyšľahať polevu so smotanou a trochu cukru. A ikonický dezert máme na svete. Garantujem vám, že si po tomto recepte oblížite všetky vrsty.